futbalisti MŠK Žilina pokračujú vo svojom naústenom programe druhým anglickým týždňom v rade. Tentoraz v štvrtom kole Slovan Cupu vyzvú treťoligové Nové Mesto nad Váhom. My sme sa pred týmto súbojom porozprávali s Milošom Volešákom, ktorý stal v bráne v predošlých dvoch pohárových dueloch a aj do tretice by rád vychytal postup Šošonov. Tak samozrejme, hráme s treťou ligou, takže jednoznačne musíme postúpiť ďalej. Spomínal si tretiu ligu, už sme sa hrali proti Lipanom, ktoré sú tiež treťoligové. Tie prvé dve kola ale priniesli tesné výsledky, takže asi musíme byť ostražití aj teraz. Tak áno, tie pohárové zápasy sú špecifické a hlavne je to, že väčšinou nastúpime v takej zostave, že nehrávame väčšinou všetci a nie sme až takí zohratí. Do toho aj ten súper je veľmi namotivovaný a to sa nám nesmie stať ako minule, že jednoducho ten super bol možno trošku viac motivovaný ako my a to sa nám nesmie stať, nesmieme to dopustiť, musíme byť rovnako motivovaní ako aj oni. V týchto zápasoch si stal v bráne práve ty, na nedostatok práce si sa asi sťažovať nemohol napriek tomu, že išlo teda o mužstva z nižších líg. Ja, bolo to trošku prekapujúce, hlavne aj v tých Lipanoch, aj teraz, takže, ale tak o to nejde, ide o to, aby sme postúpili hlavne a aby sme sa zlepšili na tom ihrisku, aby to vyzeralo lepšie ako posledné dva pohárové zápasy. Pre brankára azda najhoršie zápasy, keď možno nečakáš, že toľko roboty bude, že sa musíš kvázi udržiavať v tej prevádzkovej teplote. Tak áno, ale už všetci sme na to zvyknutí, pripravení, takže na to sa nejak nesústredím, iba na to, aby sme postupili ďalej. Ako si tentokrát uľahčí ten postup a možno rozhodnúť o ňom už oveľa skôr? Hlavne podať tam taký výkon, že musíme byť aj pripravení psychicky a dať tam 100% na tom ihrisku aj fyzicky a potom to bude dobre, lebo posledné zápasy podľa mňa sme tam možno dali všetko do toho, ale neboli sme podľa mňa 100% koncentrovaní všetci. Po dvoch zápasoch na východe cestujeme do Trenčianskeho kraja, Nové Mesto nad Váhom, blízko tvojho rodného mesta, takže budeš mať tam aj takú rodinnú podporu. Tak zrovna v Novom Meste som bol pol roka na hosťovaní, keď som chytal v Trenčine, takže to tam dôverne poznám. Takže viem, do čoho ideme a musím ísť do toho naplno, ako som povedal. Aj mentálne, aj fyzicky naplno a keď dáme do toho všetko, tak isto postupíme. Nalada je výborná, si určite ju chceme predložiť aj po tom strajšom pohárovom stretnutí. Tak áno, musíme nadviazať na to, že sa nám teraz darí, že sme na víťaznej vlne a práve preto nechceme nič podceniť, ani najmenší detail a tí, čo dostaneme šancu, tak tam naozaj dozdať úplne všetko, ako keby to bol posledný zápas a potom sa nebojím ničoho. Všetci veríme, že pohodu z ligy Šošoni potvrdia postupom do 8 finále 51. ročníka slovenského pohára. Toto pohárové stretnutie vám prinesieme naživo prostredníctvom MŠK Žilina TV.